Ahojte, volám sa Michaela a dneska by som vám chcela povedať dôvody, prečo by ste sa mali učiť jazyky online. Na začiatok vám chcem povedať, že určite sa takto bude učiť v budúcnosti, lebo už teraz vo väčšine vyspelých krajín, či je to Amerika, Rusko alebo Čína, sa takto vyučuje. Vyučuje sa takto na základných, stredných, aj vysokých školách a zároveň aj všetky vekové kategórie, to znamená, že aj malé deti a zároveň aj dospelí ľudia. Keď prejdem k výhodám, tak ako prvá výhoda je vlastne miesto. Miesto už viac nie je dôležité, už nikam nemusíte dochádzať a budete sa učiť buď z pohodlia vášho domova, z pláže, z kaviárne, proste tam, kde sa vy budete cítiť dobre. Ďalšou výhodou je čas. Čas si určujete vy sami. Taktiež sa už nemusíte vy prispôsobovať nejakej škole, ale my sa prispôsobíme vám. To znamená, že naša škola je flexibilná. Hodiny si môžete vybrať buď ráno, do obeda, po obede alebo až večer. Podľa toho, ako to bude pre vás dobre. Zároveň tretou výhodou je, kurzy sú robené pre každého individuálne podľa jeho potrieb a záujmov. To znamená, že podľa toho, čo máte radi, vám vyberieme témy, ktoré by ste sa radi učili. Ak by ste chceli, môžete sa prihlásiť aj dvojice alebo skupiny. Tam je ale podmienkou, že musíte byť na tej istej jazykovej úrovni. A taktiež by ste mali mať rovnaké záujmy, aby sa nestalo, že napríklad keď sa prihlási párik, aby sa priateľ chcel učiť o futbale a priateľka napríklad o móde. Čiže mali by ste splňať aspoň takéto veci, že to bude približne na tej istej úrovni. Zároveň, keďže je to individuálne, budete mať od nás podporu. To znamená, že väčšinou 24 hodín denne, keď budete potrebovať akúkoľvek pomoc pri výučbe daného jazyka, tak sa nám môžete ozvať a my vám s tým určite pomôžeme. Ďalšou výhodou je cena. Vlastne už nemusíte kupovať žiadne ďalšie materiály. Budete mať u nás už všetko zahrnuté v cene. Čo sa týka učebníc, PDF-iek, videí alebo nahrávok, všetko vám budeme posielať už my, čiže už si nič nemusíte dokupovať. Samozrejme, ak by ste si niečo chceli dokúpiť, môžete si to kľudne dokúpiť. Tak aby ste nepovedali, že rozprávam len samé výhody, tak určite je tu aj pár nevýhod. A medzi nevýhody patrí napríklad to, že musíte byť aspoň trošku technicky zdatný a to znamená, že budete musieť minimálne vedieť zapnúť počítač a nejaké sociálne siete. Pri vlastne výučbe online budete potrebovať počítač, laptop, notebook alebo smartfón, to znamená hociaký smartfón, na ktorom máte sociálne siete. Budete sa učiť vlastne buď cez Skype, WhatsApp, Facebook, Messenger, cez to, čo vám bude najviac vyhovovať a akú sociálnu sieť máte vy sami vo vašom zariadení. Ďalšou takou veľkou nevýhodou, ktorú musím určite spomenúť, je, že veľa študentov očakáva, že celý ten jazyk sa učiteľ alebo lektor naučí za toho samotného žiaka. Na čo žiaci vlastne zabúdajú, je to, že ten lektor alebo učiteľ už ten jazyk väčšinou ovláda. To znamená, že ten žiak musí byť ten, čo si na to sadne a bude sa učiť či už tie slovička alebo tú gramatiku, alebo robiť tie ostatné cvičenia a nemôže očakávať, že ten učiteľ alebo lektor sa to nejak naučí za ňo, tým, že si akože za to zaplatil, lebo ten lektor bude toho študenta vlastne len sprevádzať a bude mu vlastne síce vysvetľovať gramatiku alebo niektoré veci, ale všetku tú prácu si musí vlastne spraviť samotný študent. To znamená, že nie je, že budete očakávať, že tým, že si zaplatíte kurz, tak zrazu sa vám to všetko nejakým lievikom nasype do hlavy, ale budete musieť samozrejme zamakať aj vy. To sú vlastne nevýhody. Takže som vám menovala všetky výhody a zároveň aj nevýhody, ktoré u nás v jazykove máme. Dúfam, že vás zaujali viac tie výhody, ktoré vám ponúka výučba online a budem rada, ak sa rozhodnete vyskúšať minimálne našu skúšobnú prvú hodinu, ktorá je zadarmo. To znamená, že tam vlastne uvidíte celé, ako to funguje a keď vás to zaujme, tak budete môcť pokračovať. Ak vás to teda zaujalo, tak budem rada, keď sa rozhodnete sa nám ozvať
či už na našej web stránke jazykovo.sk, alebo zároveň aj na Facebooku, Instagrame alebo inej sociálnej sieti. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli a hádam sa vidíme na budúce v nejakom ďalšom videu. Ahojte!